Sorry, na chvíľku som sa odmočal, ale sedel som v base. Dobre, takže zdravíčko, vítam vás pri ďalšom videu. Chvíľku som tu nebol, mal som trošku komplikácie. Rozmýšľal som, že či natočím nejaké comebackové video, trošku serióznejšie, ale zistil som, že to som není ja. Takže vítam vás do nového videa, kde sa spoločne s Tomášom pokúsime vypiť 12 litrov mlieka za 1 hodinu. Teším sa ako kotka. Som zvedavý, čo nám to prinesie, som zvedavý, že aké to bude. Bude to podľa mňa po piči, teším sa, som hladný. Máme tu samozrejme nachystané aj trošku misky, trošku honey rings a ideme na to. Prečo sme si nekúpili bezlaktózové mlieko? Toto stalo 55 centov. Pritom by sme nemohli zomrieť. Hej, pri tomto môžeme zomrieť. Že vraj 5 až 8 litrov som prečítal, že je smrteľný, ale neviem, či to je real, či to je fake. Poďme na to, teším sa, môžeme začať. 1 hodina pred nami, prvá krabica mlieka. Ináč jedna krabica má 1 liter. Jedna krabica má 1 liter a 34 gramov bielkovín. Dobre, dám štart, hej. Dobre, na Ja zdravie. zdravie, aj vám. Drž piču, prosím ťa, ja sa môžem sústrediť. Počkaj, toto bude hrozné. To je pohoda, to je iba jedno mlieko za 10 minút. Vypiješ druhé a ideš grcať, dones lavor? Vôbec. To bude úplne jednoduchý task. To je absolútne najmenej seriózna vec, ako som kedy v živote robil. Koho by napadlo toto? Ale potom prvom akože... To moje jedno mlieko má 470 kalórií. Fakt? No, všetky tieto majú koľko? 12 krát Kamo. 470. 6000 kalórií tu je. Dobre. Prvé mlieko dole. Chápeš to, kamo, prešli iba 3 minúty. A my už máme liter mlieka za sebou. To dáme jak nič. Podľa mňa to dáme. To nebude problém v tom mlieku, tam bude iba problém v tom objeme. Predstav si, že by sme skončili dneska obaja na iske. Ibože, čo sa vám stalo? To je najbližšia nemocnica. Pohode, nemocnice sú všade v Bratislave. Dáme druhé? Ja by som si dal aj z DCR, Alex. Ale že to je proste jedno mlieko na 10 minút. Poďme na to! Prvé mlieko ready. Koko, som naštartovaný. Po tomto experimente mlieko vidieť nebudete chcieť. My si hneď poďme kúpiť ďalšie. Tu máš toto. Ďakujem. Trošku hody. Vieš najlepšie, že oni si povedia, že challenge a kokot. Ale ja si poviem, že konečne môžem urobiť niečo, čo som celý život chcel urobiť. Vieš, doma tlaky a kokot, keď som vypil celé mlieko naraz. Vieš, a teraz si môžem vypiť čest. Vždy si dal tie cereálie a vyjebal si proste celé mlieko a došlo mlieko si v piči, zabijú ťa kamo rodičia. Vieš koľkokrát naši nadávali, že nechaj nám ráno do kavy? No, A v my piči to si proste zjebal. konečne sme si splnili sen. No. A my tu môžeme len tak, Ďakujem ti. jak nič, zjebať 12 litrov, chápeš? Však to je úplne top život. Dobre, druhé mlieko od dôveryhodných dodávateľov. Kámo, keď sme si založili firmu s vlastným mliekom a takto tam vyzeráme, takto sme tam vyhľadali. Na tej krabici, že... Druhá krabica mlieka. Mňam. La vida siesta. Trošku aj s cereáliami. Čo je za deň? Tak takto by som zjebal aj 10 krabic, podľa mňa. To je najlepší deň môjho života. Keby to mlieko nebolo v zlave, tak si to nemôžeme ani dovoliť. Mali sme jediné šťastie. Som plný ako... Kamo si zober, že ale toto už bude... 68 gramov bielkovín. Fú, ty kokos. Ako je to takticky lepšie piť z krabice alebo z tohto puláťa? Žiadno asi. No z toho zimomriavky. Nemôže byť taká realitačka, jak sa to volá? Tak, taká otázka, že prečo to robíte? Neviem. Ma to napadlo proste. No a nejak ti musela prísť tá myšlienka. Neviem, proste ma to napadlo, že Ja sa v tebe zjavila ako Ježiš. čo by som mohol urobiť s mliekom. Tak som si povedal, že to musím urobiť. Takže dneska som sa zobudil s tým, že toto je môj cieľ na dnes. Ale na piču cieľ asi. Pozeral som, že 3,8 litra je už fakt, že po piči výkon. Tu dáme veci, zober, že máme už druhé mlieko. Ty už si ho dopil? Nie. Žiaden Guinnessov rekord není. Boli ma brucho, už toto je zaujímavé. Tak toto je pekne na piču challenge. Nerob! Nerob sa smiatý kokot. Keby si mal presťahovať v rámci Slovenska do iného mesta, ktoré by to bolo? Zbelaný. Dobre, let's go. Let's get down to business, chápeš to? Teraz sa to celé rozhodne. Trošku sa vydýcháš, proste musíme dať aspoň 3 litre. A mňa to normálne to mlieko spomalilo. Si predstav, že by sme začali mať normálne, že halucinácie. Dobre, túto otázku musím dať. Aké varovanie by si dal svojmu detskému ja? Mňa boli pečeň. Ja by som dal, že nehoň si 12 krát za deň. Dobre, poď, dáme na X toto. To bude ľahké. Koľko máš ty? Akurát. No poďme. Musíme to rýchlo vypiť, chápeš? Lebo sa to pokazí. Iba sa to... Na zdravie. My tu odjebeš zem, tak ťa zabijem. Druhé mlieko dole, chápete to? Kamošek, pri najlepšom sa proste zgrcaš a pohoda.
priateľu. Ale keď ho pijem, tak mi není zle. Ale až potom. Keď to zlezie do brucha. Ja som vypil 68 gramov bielkoviny v mlieku. A vy neviete prijať dostatočný počet bielkovín za deň. Ja to asi nechcem robiť. Prečo vždy prídeš s nejakým takým challengeom, že ktorý je proste, že reálne potom zistíme, že je nezrealizovateľný? Ja som si myslel, že to bude v pohode. No veď práve, že ty si všetko myslíš, že je v pohode. Aký máme čas? 32 minút. Chcem vycúcať všetko biomliečko z penisov. Vždy sa tu nájde nejaký úchylák nadržaný. Vieš, jak sa cítim? Jak proste batola nejaké. Že som vyjebal normálne všetko z cecko, čo tam bolo a po piči. No a tam podľa mňa ešte 1 liter a odjebe ma. Tak toto je insane. Toto je insane. Ja mám normálne zimnicu z toho. Dobre, idem sa cereále. Proste idem sa tváriť, že je to úplne v pohode, normálny deň. Zobudil som sa, kámo, mám 5 rokov a idem si dať cereále na raňajky. Tretie mlieko otváram. Fuj, 90, jak to vyzerá tam miska. Kamo, jak vyzerá tam miska? Nemôžem sa proste už premiesiť, lebo ja sa to grcam. Mňa boli tu strašne. Tu dole. To budeš mať ešte možno kokot. Ty si ho zase obmotal okolo pasu. Čauko. No. No, ty si majster vo fejkovaní emocí. Tebe sa nedá veriť, Adriano. Kurs skakanie z budov. Ale dúfam, že to je dobre nastavené celý čas. Aký máme čas? 27 minút, dobrú chuť. Kámo, no ja mám pocit, keď som sa nafajčil. Jak sa musí cítiť kráva, keď nemá vyprazdnené vemena? Myslíš, že je to isté, čo mám? Je halúz, ale že do piče, aké to je ťažké, vypiť 3 mlieka, čo je vlastne 1500 kalórií iba, ale zjesť 1500 kalórií je absolútne jednoduché. Lebo ten žalúdok má objem tak liter a pol. Máme tu nejakého lekára, prosím. Jasné, to je v pohode, na každé mlieko máme 10 minút. Kámo, my sme obidva optimisti, chápeš? Vyčiluj sa, je piatok. Je sobota. Brácho, počul Je si? streda. Čo je za deň? Ako je možné, že zjem 500 gramov ryže, 400 gramov mesa a necítim tak plný žalúdok, ako keď vypijem 2 litre mlieka. To znamená, že keď mne teraz napíču a mám ešte 25 minút čas a potrebujem vypiť 4 litre mlieka, tak to stíham. Ak by si mal taký nápad, asi by som ti to neodporúčal. Dobre, ale príjemná nie je ani vojna na Ukrajine. Povedz mi prosím ťa, koľko mlieka zvládnem. Akokoľvek 4 litre naraz by už bol dosť risk. 4 litre je risk? Kamarát vypil 4 litre mlieka ako to, že je nažive. Ak to prežil, asi mal len šťastie. Ja môžem Kámo, mňa každým glugom sa vrátim zase o 10 rokov späť. Viem, čo bude náš ďalší challenge. 100 litrov oleja. Pôjdeme do nejaké menej rozvinuté krajiny A a napustíme tam nejakú čaučku. dieťa prinesieme tu do Španielska, predáme ho v Barcelone a budeme cashovať. Máš presne 18 minút a 45 sekúnd. Mali by ste piť surové mlieko a ne pasterizované. Úplne Kamo, v rozbil. tom je chyba. Mal si už niekedy reálne skutočné mlieko? Hej, aj z kozy. Akože zo zvieraťa či? Hej! Otvor si toto a poď vypiť čo najviac. Na zdravie. Na zdravie. Nech pravda je. Ale je pravda, že proste keby si ho neprestával piť, Tak dokážeš tak to dokážeš vypiť, kamo. To je iba v hlave, to je iba v hlave. Ja sa strašne doserem, ja už to cítim v ryti. Mne to tam už vibrovalo chvíľku. Ale vieš, čo bude ešte väčší problém? Že tu mám jeden záchod. A zavyserem do umývadla. Čakaj, tak to už budeš iba mesiac. No, to je vlastne jedno, keď viem, čo sa všetko robilo na tomto byte, kým som tu nebol. To bude všetko, čo vypijem. Boss, to budeš mať 4 litre, nie? 3 iba. Tak to je na piču. To je úplne mid weekend. No, Dobre, tretie mlieko som vypil. Máme tu ešte jedno? Koľko máme času? 13 minút. Vieš, ja mám ešte túto tretie. Mám tu posledné zbytky z 3. litra mlieka. Požitie takého množstva tekutiny v takom krátkom čase je extrémny šok pre celý organizmus. Však príde môj život. Kámo, drž piču. Ak to nevytyčkujete, tak vám hrozí aj opuch mozgu z dôvodu zhriedenia elektrolitov v tele. Kámo, ja som ťa spoznal. Kámo, keby sme zomreli na to, že sme sa prejebali mliekom, to by bolo Kámo, predstav si, že by išiel ďalej stream. To by sme sa stali slávnymi, ale už mŕtvi. Tak jeden z nás, strihneme si, že kto zomre. Do 1 či do 3? Do 1. Hip hop hop, hip hop hop. Piče. Zmetenosť je jeden z príznakov. Ale akože boli ma hlava Čo, trochu. aj mňa. Však dáme si elektrolity a je to sajt. Pomôže. Koniec. Milujem chlapské experimenty, buď umrem alebo umrem. Koľko ostáva času? 2 aj 4. Čo ti jebe? Ja mám ako keby zahnané pred očami. Ja proste nevidím tak dobre, ako keby mám kámo tak polky dioptrie. To sa ti mlieko tlačí do očí.
Oficiálne prešla 1 hodina, tento náš experiment je momentálne u konca. Nakoniec za 1 hodinu som ja, Adrian Franko, vypil 3 litre mlieka, Ja som vypil. 2 litre mlieka a 200 ml. Musím uznať, že bolo to o mnoho náročnejšie, ako som si predstavoval. Nečakal som, že ma to stopne na 3 litroch. Tak som si myslel, že Ja som si myslel, za viac. Nevadí, no 3 litra za 1 hodinu asi je to v pohode. A ja som čítal na ChatGPT, že 3,8 litra je že fakt, že popiči výkon. Keby ten typek nenapísal, že mi z toho môže opuchnúť mozog a potom som začal akože trošku vnímať, že mám také trošku zahmlené pred očami, ale že nevidím moc dobre do diaľky zrazu. Takže mi to došlo, že asi by som nemal pokračovať. Ale keby sa úplne že hecím, tak podľa mňa ešte ďalší liter dám. Musel by som že úplne sa prekonať a potom by som asi pravdepodobne zomrel. Počkaj, čo mám povedať na konci? Motivačný citát. Dobre, toto bolo všetko, bohužiaľ. 3 mesiace som tu nebol a hneď prvý challenge proste som nezvládol. Neviem, jak to je možné. Ja som si ešte hovoril, že máme málo mlieka. Na budúce sem prídem, silnejší a už to dám. Mrzí ma, že som vás klamal opäť, ale... Vedel, ty si zjebal pol kila tohto. To je pravda, ešte som tu zvedel, no. Ja ti hovorím, že toto sa vypne a ja vypijem ešte ďalší liter. Len tak z trucu, že som to nedal. Ďakujem vám krásne, že ste toto pozerali až sem. Bohužiaľ, zvládli sme to, ale o tom je život. Niekedy sa vyhráva, niekedy sa prehráva. Na tomto gauči, ktorý mení životy a zachraňuje životy. A tvorí nové životy. A tvorí nové životy. Sa s vami spoločne s Tomášom lúčime. Ďakujeme vám za podporu. Ďakujeme vám všetkým 13 ľuďom, ktorí refreshujete videa a pozeráte ich na novo. Vidíme sa pri ďalšom videu. Už to bude možno kus také motivačné. To bolo všetko, ďakujeme vám, uvidíme sa na budúce, dobrú noc, užívajte si život a píte veľa mlieka, je to zdravé na kosti. Hasta luego. Díky za toto videjko, ak sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, follow alebo komentár. Napíšte do komentárov, že čo by sme s Adrianom mali na budúce skúsiť. Salam alaikum. Čaute. Namaste. Dobre, už sa nemusíme pretvárovať, kámo, poďme to dopiť. Kámo, ja potrebujem zatra penku. Grcáš? Hralo Slovensko-Fínsko. A čo sa stalo? 4-1 sme vyhrali. Ale kokot. Proti Fínom. A to je real shit alebo nejaká U20 alebo také niečo? Však Olympiáda. Olympiáda? Kámo, Olympiáda, tam sú všetci hráči z NHL, všetci F16 proste. Formule? Kámo, nie, vlaky. Že ešte dobré na tomto challenge, že my možno zomrieme, ale ako keby nezjedli sme tak veľa kalórií, takže sme v pohode. What? To je Keby si dal že mlieko s elektrolytmi, tak nemusíš celý deň nič iné jesť. úplne ideál. Nemôžeme si dať, že proste zjeme, 100 kamo, kebabov. 5 kg cerali. To je jednoduché.